Dobrý deň, Martin Šuradlenová. Mám vlastnú skúsenosť z Francúzska, som študoval 3 roky. A chcem spýtať na školský systém. On sa mi zdalo, že ľudia vo Francúzsku, študoval som na celistnej škole ekonomii. A sa mi zdalo, že študenti, ktorí boli dosť vzdelaní, mali dosť kvalitové názory a ako si spomínali, boli vychovávaní v tomto duchu. To mi to dalo čudne. Bol som tam za exotrétem, s tým bojoval, alebo v diskusiách nejakých. To je prvá otázka, že či nevidíte v tom veľký problém. Ja už od malička sú vychovávaní v takom štátnom dirigizme, ale veľkú, no, čo si spomínali. Druhá otázka, či vám nezda, že Francúzska veľmi privilegovaný, tam vládne určitá vrstva privilegovaných úradníkov. A tretia otázka, že ja mám obavy, či sa Európa nedá cestou skôr Francúzskou ako toho našeho. Že nás prevalcujú tretia cesta aj tých menších, že Nemecko s Francúzskom, to vlastne Európska únia bude Francúzskou veľkou, vo väčšom. Ďakujem. All right, there are three questions. Takže tri otázky, snažím sa. Čiže škola, Európa a v strede. Preč, okej. Takže poďme k tým školám. Pokúsim sa byť stručný. Čo ma napadlo, vám len poviem. Poprvé, vo Francúzsku samozrejme máme národný program, čiže keď vyučujete ekonomiku na strednej škole, musíte presne dodržiavať knihy, ktoré tam kniha musí byť akreditovaná, učebnice musia byť akreditované štátom. To je ekonomika, ktorú sa učia na stredných školách. Ekonomia na strednej škole, prvne, čo sa dostanú do vyššieho vzdelávania. A to je viac menej tretia cesta. Vyučuje sa tretia cesta, kde sa ukazuje dôležitá úloha štátu a podobne. Celá naša história je tretia cesta. Orientovaná na štát, to je zaujímavé. Myslím, že som mal šťastie v podstate, že som mohol ďalej študovať. Až potom som si uvedomil, že žiaden iný svet nie je. Ale väčšina histórie, čo nás učili dejiny na strednej škole, to bol odpad. Louis XIV. Bol ako genius, zakladateľ hudby, umenia a všetkého možného. A keďže som sa potom venoval histórie podrobnejšie, som zistil, že pod Ľudovitom 14. francúzske obyvateľstvo sa stalo chudobným. Zvyšovali sa dane a dokonca aj populácia pri Ľudovitovi 14. poklesla. Dnes idem do Versailles a vidím, a keď sa pozriem na Čaučesko palác v Bukurešti, tak je to niečo podobné. Ale keďže som podľa histórie, podľa učebníc dejepisu, Ľudovít 14. bol skvelý politik. Zaujímavé, že ste išli do Ecole des Mines, pretože to je jeden zo zdrojov problémov vo Francúzsku, keď ľudia rozmýšľajú nad vyšším vzdelaním, majú na mysli inžinierov. Keď ste šikovní, budete inžinier. Môj syn alebo dcera bude inžinier. To je jediné, čo má hodnotu. Celá základná škola vás tlačí smerom k matematike, fyzike. A napokon sú z nich inžinieri a potom dokonca sa stanú politikmi, prezidentami a podobne, aj keď ekonomia je pomerne jednoduchá, väčšina inžinierov nerozumie, o čom je ekonomia. A to je tiež zdroj problémov do veľkej miery a všetci tí ľudia popredne vo Francúzsku sú veľmi zle vyškolení. Pokiaľ ide o to, čo sa stane v EÚ, súhlasím s vami úplne. Musíme byť veľmi obozretní. EÚ sa môže zmeniť na tretiu cestu. Myslím, že EÚ je v tomto plná kontradikcií, plná rozporov. Pracoval som veľa na zákone o konkurencii a vidíte, isté rozhodnutia sú za trh, niektorí idú ale opačným smerom. Takže
Hľadajú si svoju cestu, hýbu sa dopredu, ale zrejme skôr smerom k väčšej byrokracii. Takže treba byť skutočne obozretný a musíme skutočne sa postaviť proti jednotnej dani EÚ, to by bol skutočne koniec. Treba nechať, nech parlament robí čo chce, keď navrhnú zdaňovanie na EÚ, čiže pokiaľ nemajú právo zdaňovať, tak ešte to je OK, ale majú právo regulovať a to využívajú. Máme nariadenia EÚ už skoro vo všetkých oblastiach života. Takže musíme tiež proti tomu bojovať. Pokiaľ ide o to, že niektorí ľudia majú vo Francúzsku privilégia, áno. Isté. Či keď štát rozhodne a keď ste dosť šikovní, tak nejakú ochranu si zabezpečíte, ale mať si tu dobrý život môžete. The first question is that you recommend all these liberal reforms like private healthcare and fully funded pension systems, at least I understood it this way. And these things are already widely in practice, for example in the United States. And actually, if you see these people, some of them, at least mostly from the lower classes, and by the Europeans their social standards and their social states, because, I mean, for example, 50 million people in the United States are without health insurance because they cannot afford it. So that is the first question, whether you think that this would be acceptable for Europeans. And the second question is that all these liberal reforms are quite costly, like the estimated costs for Slovakia from switching from the pay-as-you-go retirement system to the fully funded system are estimated at, about 150% of the GDP. So all these reforms are quite costly. Do you think that these reforms could bring such benefits that it would outweigh the costs? Thank you. All right. Thank you for the question. Prevaží to na klady. Ďakujem za otázky. Zdravotníctvo. Pokiaľ ide o zdravotníctvo, nemusíte tú celú cestu prejsť. To je ako vzdelávanie. Mohli by ste mať nemocnicu, ktorá sa môže viesť ako firma. Môžete byť doktori, ktorí môžu fungovať aj ako právnici a stále mať aj poistenie štátne alebo nejaký iný druh poistenia. Takže existujú stupne, alebo v krajinách ako vo Francúzsku momentálne všetko manažuje štát, všetko riadne štát. Nie vždy, to je samozrejme tomu tak je. Napríklad vo Francúzsku, tí, ktorí majú viac peňazí, môžu ísť aj dvom, trom doktorom, tí, ktorí nie, tým zaplatia len jedného, čiže nie je to úplne totali. Nie je to úplne, ale nie ide o to, že pri školstve, pokiaľ máte strach, že chudobný človek si nebude šporiť pre deti, keď bude súkromné vzdelávanie, ale stále mnoho môže byť mnoho podnikateľov, ktorí budú konkurovať vo vzdelávaní, až tak bude dávať peniaze, takzvané tie kupóny, bude dávať, podporovať tých chudobných, o tom treba hovoriť, aby mohli chodiť do školy, kam chcú. Nejde o to, že musíme, a teraz prichádzam s tou otázkou nákladov,
Najprv musíme povedať ľuďom, aby otvorili oči k tomu, ako funguje ich vlastný systém. Potom môžeme začať diskutovať o reforme. Ľudia dokonca si nie sú istí. Keď hovoríme napríklad o nákladoch reformy dôchodkového systému, myslím, že s výnimkou Chile, on to bol špeciálny prípad, žiadna krajina nikdy priamo neprešla z priebežného na úplný kapitalizačný. A súhlasím s vami, že to by zrejme sa ťažko dalo zvládnuť, preto čo väčšina krajín robí je, že ako to poznáte, majú dva alebo tri piliere, kde môžete aspoň časť z vašich peňazí dať do kapitalizačného piliera. Aj to je drahé. Ale opäť, pozrite sa na náklady toho, keď neurobíte nič. Stavme sa, keď neurobíte nič, vidíte najväčšie najväčšie demonstrácie vo Francúzsku v ďalších 5 až 10 rokov. Prečo? Pretože systém taký, ako je teraz, jednoducho je neudržateľný. Je to niečo podobné ako Bismarck. Keď Bismarck vynašiel dôchodkový systém, tak vtedy ľudia žili v 19. storočí. 57 rokov bolo priemerná dĺžka života. Čiže iba pre tých, ktorí 60 rokov dosiahli, štát platil. A to sa stalo aj vo Francúzsku pod druhom. Po druhej svetovej vojne bola zhruba priemerná dĺžka života 60 a 65 rokov. Vtedy to bol perfektný systém, ale dnes ľudia už v 60-ke prestávajú pracovať a žijú do 80, do 85 rokov. A máme pomaly jedného pracovníka, budeme mať za chvíľu jedného pracujúceho človeka na dvoch, troch dôchodcov. A toto skutočne je veľmi drahé. To treba otvoriť a hovoriť o tom. Úprimne povedané, priebežný systém. Je to ako vtip. Bol to najväčší trik politický, ktorý sa spáchal na ľuďoch. Nebojte sa, štát vám zaplatí v posledných rokoch vášho života. Je to taký vtip, ktorý dobre fungoval v istom čase, keď sme mali málo starých ľudí a mnoho mladých pracujúcich. Dnes nezodpoviem tú otázku, ktorú ste pošli, pokiaľ ide o 50 miliónov ľudí v Amerike, ktorí nemajú zdravotné poistenie. Nemám tu teraz údaj so sebou. Jediná vec, ktorú vám môžem povedať je, že žil som v USA 6 rokov a nevidel som tam nejaký veľký rozdiel s Francúzskom. Keď som vo Francúzsku, povedali mi, že keď potrebujete v Amerike operáciu, nemôžete, lebo nemáte to a to. Ja som to úplne povedané nevidel. Viem, že to nezodpovedám vašu otázku, tam by si vyžadovala podrobnú odpoveď. Ale môžem, rád by som bol pripravený spochybniť fakt, že v americkom systéme je veľa ľudí, ktorí nedostávajú zdravotné služby ani operácie a podobne. Bol by som pripravený to spochybniť, ale teraz nemám na to údaje. Som študent tu v Bratislave. Môžete sa vyjadriť k otázke demografie, čo ste už urobili. A môže tam byť priamy dopad na myšlienky tretej cesty alebo politiku z hľadiska tohto demografického vývoja? Toto nie je moja oblasť expertízy, takže len zo pár myšlienok. Jedna z prvých vecí, ktoré ma napadajú, ale to si bude treba ešte overiť, ale odkedy som bol malý, vždy si pamätám,
politiku štátu pomáhať rodinám s deťmi. Nie som si istý, ako úspešná táto politika bola. To je riešenie tretej cesty problému demografie. Aj keď sa dávalo rodinám veľa peňazí, podľa mňa to celkom nefungovalo, rodina. Demografia sa vyvíja. A keď sa pozrieme na dlhodobý trend, to je niečo normálne, čo sa dalo očakávať. Čiže stručne, ten starý argument Garyho Beckera, keď spoločnosť je bohatšia, chcete lepšie vzdelanie pre vaše deti, a preto už nepotrebujete vlastne mať toľko detí, ako ste potrebovali v chudobnej spoločnosti, a preto majú ľudia menej detí. Do akej miery to je? Je to z dôvodov tretej cesty alebo straty hodnot? Čo by tiež to čiastočne mohlo vysvetliť? Pokiaľ nemáte hodnoty, tak nechcete, aby deti žili vo svete, ktorý sa vám nepáči, ale ak sa vám páči vo svete, možno je tam veľa príležitosti, možno má zmysel mať deti, ale toto sú také elementy. Možno si niečo iné mali na mysli, ale ja nie som si istý, či zodpovedám vašu otázku. Čiže ako to vyzerá vo Francúzsku a ako prežije? Ja nemám demografické údaje, ale nie je to tak negatívny ten demografický vývoj. Myslím, že Taliansko je najhoršie na tom v Európe. Mysleli by ste si, že Taliani budú mať veľa detí, ale nie je tomu tak. Majú len 1,1, alebo tak jedno dieťa. Francúzsko je na tom trošku lepšie. A problém dôchodkového systému, myslím si, že toto je spoločné, to nie je len francúzsky problém. Ale bol som v Bulharsku a myslím, že tam je to oveľa horšie ako vo Francúzsku. Ale je to zlé vo Francúzsku, lebo sme neurobili ešte ani prvý krok k riešeniu problému. V tomto zmysle zaostávame. Dobre, mali som jednu otázku. Chcel by som zareagovať na váš výrok, že vysoké verejné výdavky nevedú k rastu. Myslím, že s týmto by mohli dokonca súhlasiť aj socialisti. V ich programovom dokumente New Social Europe dokonca tvrdia, že nie samotné výdavky, čiže výška výdavkov, ale štruktúra výdavkov zameraná napríklad na vzdelávanie, na inovácie, to je to, čo robí rozdiel. Súhlasili by ste s ich tvrdením? Ďakujem. Áno, áno i nie. Pokiaľ ide o Francúzsko, počujem množstvo hlúpostí z ľavej strany, ako i z pravej strany. Možno som to tu nepovedal, ale už nespovede som to povedal, ale podľa mňa Francúzsko z hľadiska tretej cesty, o ktorej som hovoril, ktorá je blízko socializmu, Francúzsko už od druhej svetovej vojny doma. Či to bol? Tá politika bola vždy rovnaká. Aby sa podporili priami podporovatelia, ale v podstate robia rovnakú politiku a štát stále rástol od druhej svetovej vojny. A ešte predtým dokonca. No niekedy počujem aj rozumnejšie veci od socialistov, ako aj konzervatívcov. Žiaľ, aj pravica je do veľkej miery za silný štát, za silný nie z hľadiska poriadku a právneho štátu, ale silného, pokiaľ ide o moc napríklad Sarkozy, všade tvrdí, že je to hanba, že odchádza i oceliarský priemysel a podobne. To sú socialistické vyhlásenia aj zo strany Sarkozyho, podľa mňa. Ale súhlasím aj s nimi.
A napísal som k tomu dlhý dokument, že... A tu som stručne to spomenul. Fakt, že veľa miniatia, že máte dlh, to nemusí byť zlé, pokiaľ rozumne tieto peniaze miniate. To platí pre domácnosti, ale to platí aj pre štát. Dôvod, prečo som ukazoval všetky tieto veci o tretej ceste, ukázal som vám, že vo Francúzsku sa peniaze nemíňajú rozumným spôsobom. Je to iba redistribúcia, sú to ich rôzne programy, ale žiadne z nich nemôžeme nazývať investície budúceho rastu. Takže taká je moja odpoveď. V zásade áno. To je ako v domácnosti, keď idete do... Keď dobre rozumne mináte peniaze, môže to viesť k rastu, ale nezdá sa, že sa to deje vo väčšine krajín. Myslím, že väčšina politikov povie áno, ale u mňa je to ináč. Ale musíme byť veľmi obozretní. I am neither Akar. Pre mňa vaše vystúpenie bolo veľmi poučné a som sa s ním stoklosnil, pretože to je tretia cesta z môjho pohľadu, akýsi hermafrodit. Nie je medzi ani jedno, ani druhé. Ale dnešný človek tak zameraný na seba, moju rodinu, moje deti a najvyš možno ďalšie, nemyslí takto, ako progresne dopadne, ako keby tento typ ekonomov boli, ja by som si prirovnal nejakým vizionárom, ktorý altruisticky myslia na budúcnosť spoločnosti a celého ľudstva. A to si myslím, že je hlboko v nás. Predstavte si, aj keď tá pravicová vláda začne s tými reformami, vytvorí podmienky nespokojnosti ľudí, aby ju zhodili a prídu ďalší, ktorí zase to zavrzdia, ale nie na 4 roky, ale možno na 8 alebo 12. Čo si myslíte? Well, I think this is an excellent remark. Myslím si, že je to skvelá poznámka. Yes, áno, v skutku we are egoistic, sme egoistickí a je to tak... Je to naša povinnosť rozmýšľať nad nami, myslieť na nás, na našu rodinu, na naše deti. To samé o sebe nie je zlé. Čo bolo dobré, o systéme, čo je dobré na právnom štáte, je, že umožňuje ľuďom, aby boli egoistickí a zároveň mohli urobiť dobro pre druhých. Viem, že to môže znieť zvláštne. Je to známa tá neviditeľná ruka Adama Smitha a socialisti sa smejú z tejto neviditeľnej ruky trhu, ale je to veľmi jednoduchá myšlienka. A Adam Smith, ktorý bol dobrý učiteľ, uvedol príklady, poviete, keď idete k mesiarovi, mesiar vám dá dobré meso, prečo? Pretože je egoista, lebo on myslí na seba a chce, aby ste sa vrátili. Čiže keď chce, aby ste sa vrátili, je to v jeho záujme, aby vám dal dobrý kus mesa, áno? Aby sme to dali do iného svetla, dôvod, prečo vám dá dobré meso je, pretože máme vlastníctvo a zmluvu. Nemôže vám na vás namieriť zbraň a povedať, kúpte moje meso. Čiže toto je skvelé o zodpovednosti a slobode podnikania. Je to realistický pohľad na ľudskú osobnosť. Hľadáme to, čo je dobre pre nás. A podľa mňa je to v poriadku. Toto je systém, kde sme nutení a chceme byť bohatí, musíme sa pozrieť na to, čo potrebujú ďalší ľudia, pretože ja keď sa chcem zbohatnúť, musím nájsť niečo, čo iní zaplatia.
Podľa mňa je to skvelé, toto je jeden z najlepších, najkrajších systémov, akých kedy na Zemi existoval. A tretia cesta sa snaží narušiť, zničiť tento systém a narušiť tieto pravidlá v mene nejakej solidarity. Nejaká solidarita štátu, podľa mňa to nemá nič so solidaritou, je to zlé meno pre to, čo robia. Solidarita je, ako by sme nútili ľudí, aby neboli egoisti, ale to nemá veľký zmysel. Takže úplne s vami súhlasím, ale nemali by sme podceniť krásu slobody podnikania. Ivan Kon, už ste čiastočne zodpovedali moju prvú otázku, ktorú som vám chcel položiť, čiže rozdiel medzi pravicovými a ľavicovými stranami vo Francúzsku, pretože to pre mňa je trošku záhada ako pre politologa. A druhá otázka, myslíte si, že v spoločnosti ako vo Francúzsku môžu vyrásť politici ako Margaret Thatcher, ak áno, môžu vyrásť v súčasných stranách alebo len cez novú stranu založenú na klasickom liberalizme? To sú také široké otázky a ja nemám teraz, vám dám len pár myšlienok. Ľavica, pravica vo Francúzsku. Často z hľadiska ekonomie nevidíme ani rozdiel. Nehovorím teraz o extrémizme. Vieme, že vo Francúzsku sú ešte aj komunisti, Liga revolučnej komunistickej strany. Oni dosahujú 6%. Minulý týždeň dosiahli 6% vo voľbách. Ale keď dáme na bok extrémistov, a pozrieme sa na pravicu, ľavicu, štandardnú, tak z ekonomického hľadiska sú veľmi podobné. A tá druhá otázka, na to som zabudol. Margaret Thatcher. Situácia. Bastian povedal v tej eseji, čo je viditeľné a neviditeľné, povedal, že sú dva spôsoby, ako sa môžeme učiť. Jeden nazýva sa skúsenosť, že keď sa trikrát popalíte, zistíte, že sviečka horí, čiže čakáte, kým príde kríza, a potom zlá skúsenosť. Zlou skúsenosťou sa naučíte, možno nie prvýkrát, ale po druhý, tretíkrát. Ďalší spôsob je to, čo volá dobrá ekonomika alebo vízia. Myslím, že v Británii v 70. rokoch boli v zúfalej situácii a to zrejme pomohlo pripraviť pôdu pre Thatcherovu, aby prešla. Dva detaily k Thatcherovej, nie som expert, ale pokiaľ viem, privatizácia nebola v jej programe, keď kandidovala na premiérku. Čiže bola šikovná. Vedela, čo bude fungovať, keď bude zvolená, ale keď dostala možnosť privatizovať, tak to urobila. Ďalšia vec o Margaret Thatcher je, že veľmi jej pomohol Inštitút ekonomických záležitostí v Londýne. Aj to je tiež think tank, ktorý organizuje túto konferenciu a niekedy neviete, čo títo ľudia robia. Čo je think tank? Čo sú to za veci? Kto za to platí? A oni hrali dôležitú úlohu. Keď Thatcherová chcela urobiť reformu, títo mladí ľudia na tomto inštitúte už rozmýšľali nad tými problémami, pripravili dokumenty, pokiaľ ide o elektrinu, plyn, baníctvo, Arthur Seldon, Sir Iris Cypress. Čiže si myslím, že vo Francúzsku, otázka, či Thatcherová môže prísť vo Francúzsku, myslím, že situácia sa je dosť zlá pre nových politikov, aby mali nejakú šancu.
Ale nikdy neviete. Jedna vec, ktorú som mal uviesť, je, že niektoré krajiny to urobili. Príklad Írska. Írsko to zvládlo. A viete prečo? Lebo práve čelili krachu. Írsko by skrachovalo možno, keby sa rozhodli, že budeme veľa míňať. Oni boli blízko úplného krachu. Ale Anglicko, Kanada, Nový Zeland to urobili, takže sú isté krajiny, čiže to nie je nemožné. A myslím, že Francúzi nie sú hlúpejší ako ostatní, takže možno sa nám to podarí. Ťažko predvídať. Ja robím moju prácu a keď každý bude robiť svoju prácu, tak to príde skôr. Chcel som sa spýtať, rozprávali ste, že francúzska cesta nebola možno tá najsprávnejšia, ako vybudovať nejakú spoločnosť alebo tak. Chcel som sa spýtať podľa vás, vaše roky skúsenosti, ktoré máte, ktorý národ alebo ktorý štát, ktorá spoločnosť došla teda v tom budovaní takého tej najrozumnejšieho usporiadania spoločnosti najďalej a prečo si to myslíte? Well, to je náročná otázka. Ako som povedal práve, existuje niekoľko štátov, ktoré urobili dosť veľký pokrok, aj Švédsko dokonca. Myslím, že ste to mali niekoho zo Švédska. Švédsko je dobrý príklad krajiny, ktorá si povedala v istom bode, teraz sme urobili niečo, treba niečo teraz urobiť. Myslím, že každá situácia je odlišná. Niekedy môžete robiť skvelé veci v jednom aspekte a nie tak dobré v inom. Minulý rok som pracoval v Georgii veľa. V Gruzínsku. A bol som aj, urobil na mňa dojem, čo urobili. Boli najväčší reforméry v roku 2006 podľa Svetovej banky, takže to urobilo na mňa dojem. Zároveň viem, že musia ďalej tvrdo pracovať, existuje množstvo problémov, ktoré ohrozujú ich ekonomiku. Vy ste mali predstavu, čo urobili. Napríklad cestná polícia bola skorumpovaná. Za jeden deň všetkých policajtov dopravných prepustili. Všetci prišli o prácu a z niektorých ich znova zamestnali. Dali im dvojité platy a už korupcia nie je. Urobili množstvo vecí, skutočne. A keď vidím, že ľudia takéto niečo skúšajú, tak ich veľmi rešpektujem. To neznamená samozrejme, že sú to dobré príklady vo všetkých oblastiach. Jedna z vecí, ktorá je dôležitá, je potom ďalej pokračovať pri realizácii. Veľa vecí som z negatívnych hovoril o Francúzsku. Jedné z dôležitých zákonov, ktoré za Sarkozyho sa schválili, odkedy sa dostal k moci, je zákon tzv. TEPA. Je to zákon o práci, zamestnanosti a na kúpnej sile. Je to zvláštny názov zákona. A tento zákon o práci, zamestnanosti a kúpnej sile. Aj keď srandovný názov má tento zákon, tá myšlienka bola celkom dobrá. Myšlienka bola, že keď chcete, aby sa veci zmenili a chcete, aby ľudia viac pracovali, musíte dať motiváciu ľuďom, aby pracovali. V súčasnosti vo Francúzsku častokrát zarobíte viac tým, že dostanete doma. Dostanete všetky dávky, sociálne zamestnanosti a nebudete, musíte pracovať. Takže v tomto zákone bolo množstvo myšlienok, napríklad, keď máte nadčasy, neplatíte dane z nadčasov. Nie len, že neplatíte dane, ale firma nemusí ani platiť odvody. Čiže oni to urobia radi, vy tiež radi.
Čiže sa to oplatí, bola to dobrá myšlienka, mám ďalšie. Problém však je často implementácia. To sa ukázalo, že tam bol s tom neporiadok. Obávam sa, že zákon, ktorý začal celkom s dobrými myšlienkami, napokon skončí ešte ako väčšia regulácia na všetkých úrovniach. Čiže niekedy odbijujem ľudí za to, čo robia, niekedy majú dobré myšlienky, ale tá realizácia nie je celkom dobrá. Ale nemyslím, že je nejaká krajina, v ktorej je raj. Každá spoločnosť má problémy. Aj keď jeden vyriešite, príde ďalší. Právny štát si vyžaduje každodennú pozornosť. Nie je to tak, že dostanete recept a vybavené. Aj keď niečo pekné dnes urobíte, musíte sa uistiť, že sa to zachová v ďalších generáciách. To bola dosť široká odpoveď asi. Mám otázku, pokiaľ ide o negatívny demografický vývoj. Žil som v Japonsku. Diskusia vždy skončila, keď som povedal, že z dôvodu, že to je nejaký tretia cesta, alebo nejaký návod na tretiu cestu, čo si vymyslíte ako liberálny ekonom. O ekonomike a o pôrodnosti znižšie, pretože presentuje sa to ako niečo zlé, alebo môže tam byť aj pozitívu, napríklad menej ľudí, míňa menej zdroje, to je príklad. Čiže aký je váš pohľad na to? Myslím, že nemám žiaden názor. Ekonomovia nie sú častokrát dobrí v dlhodobých projekciách. Prečo je ťažké robiť dlhodobé projekcie, ako to, čo sa ma pýtate? Aký by mohol byť dopad, keď bude pokles pôrodnosti? Je to ťažké, lebo nikdy neviete, ako ľudia zareagujú. Klasický príklad histórie myšlienok je Malthus. Všetci sme o Malthusian nepočuli. On sa obával, že nebude dosť jedla pre všetkých. 1800 roku a obával sa. Povedal takú škaredú vetu. Čak nebude dosť jedla pre vás, tak radšej chodite preč zo zeme. Vtedy bol šikovný ako aj ostatní, niektorí ho dokonca vidia ako otca demografie. A úplne sa mýlil. Prečo? Pretože keď robíte takéto dlhodobé projekcie, nedokážete anticipovať, čo budú ľudia robia, ako sa prispôsobia. V situácii, keď som bol mladý, boli klub Rómov, ktorý radil, že Rimanov, že všetky ekonomiky by mali ísť na nulový rast. Hovorili, že by sme to mali robiť preto, že chýbajú nám zdroje. A ropa hlavne, to bolo v 70. rokov. A mylili sa samozrejme. Neskôr ľudia chceli mať rast. Čiže tu sa nebudem pokúšať ani nejaké predpovede robiť vývoju demografie. Som si úplne istý, že ľudia sa prispôsobia. Otázka je, či sme schopní sa prispôsobiť. To môže byť problém, pre mňa to nie je problém. Možno pre nejakých ľudí vo Francúzsku. Predstavme si, že francúzska populácia sa bude znižovať a nechceme imigrantov. Tak je to vaša voľba. Neberte imigrantov, buďte chudobní sami, ale viete, stráti sa kultúra a tak ďalej. No ale to potom, to je vlastná voľba. Myslím, že je to chybná voľba. Myslím, že demografia sa rôzne vyvíja v rôznych častiach sveta. Nemali by sme sa
toho báť, mali by sme byť otvorení. A miesto toho, ako keby sa to nedialo. Čiže pokiaľ otázka imigrácie bola za tým, tak som za ňu. Volám sa Garelo, ale tak. Môj starý otec je z Talianska, bol narodený v Taliansku, išiel potom do Francúzska, kde som sa pridal k ďalším imigrantom, naša rodina, so Španielmi, Portugalcami. To sa nám nedaria, takéto predpovede. Nechcem príliš vstupovať do oblasti, ktorá nie je moja. Ale nie je pochyb o tom, že... Nechápem to, ale vyzerá to, ako keby ľudia sa museli vždy niečoho báť. Či už demografia, životné prostredie, oteplovanie, globálne. Ja nepopieram, že demografia má negatívny vývoj alebo podobne, ale nevidím nevyhnutne dôvod. Vidím dôvod, aby sme sa obávali, ale nie, aby sme panikárili alebo nie robili to, čo robíme. Toto je taký zvláštny fenomén, ktorý možno sociológovia alebo filozofi by mohli preskúmať. Zdá sa, že ľudia proste potrebujú žiť v istom strachu. Ďakujem. Jedna pripomienka malá. Keď politici alebo ekonomovia hovoria o reformách a demografii, používajú ako silný argument demografiu, ale nie popierajú fakt, že okrem týchto negatívnych demografických trendov sú aj pozitívne trendy vo produktivite práce. Odhaduje sa, že dlhodobý priemer rastu produktivity za posledných 50 rokov sa odhaduje na 2%, takže myslíte si, že je to fakt tak vážna táto otázka? Otázka dôchodku a že Európa potrebuje reformu dôchodkového systému? Je to dobrá otázka, moja odpoveď jasná je áno. Je pravda, že väčšina štúdií, ktoré som videl, tam som si ani nepozeral, či zohľadňujú zvýšenie produktivity. Myslím, že ani to nebude stačiť, ale to si treba overiť. Myslím, že toto je potenciálne veľká kríza. Máme hypotekárnu krízu v súčasnosti. To je vážna vec. Ak teraz niektoré penzijné fondy majú problémy, to bude ako atomová bomba, ak budú mať porovnaní s hypotekárnou krízou. Čiže ak ten risk je malý, tak by som ho nebral. Keď niektorý štát zbankrotuje a nebude schopný platiť dôchodky, tak to bude vážny problém. A na záver chcem povedať ešte, čo som povedal už predtým. Úprimne nevidím udržateľnosť priebežného systému. Nebol správny, nebol dobrý, nie je to ani z hľadiska etiky, nie je dobré žiadať, aby ďalší cudzinci, aby platili za starých ľudí s tým sľubom, že potom tí ďalší budú za nich platiť. Myslím si, že by sme mali sa zbaviť tohto systému. Ďakujem veľmi pekne. Aby sme mali ďalšie otázky, ale nemáme žiaľ čas, možno našťastie.
Na záver by som chcel vyjadriť našu vďaku vám za skvelú prezentáciu. I bolo pre mňa potešením.